Tak mi spadol tak bicykel brutálne. Batovský balvan. A tí, čo nedokázali 4 dní naháňať mamuta, tak tí boli chudáci. Priznávam malú krízičku. Ešte to bola asi najväčšia blbosť. To reznúť, tak ja to. Je to dosť vtipné. No zaujímavé to je. Tá vandrovka ide už 40 minút. Medveď ma leze do... Také výčitky svedomia, že som tam nechal samého, že či tam nezahynie. Ježík. No tu som strávil noc v Banskej Bystrici. Ježiš, bolo to bumpy. Do 6 som nejak spal, čiže všetko super, všetko usušil, bol som si už nakúpiť, všetko fajn a potom som si aj zbalil pár vecí, hlavne spacák a karimatku, čo pošlem k mojim rodičom, lebo mi to není treba a mám teraz pred sebou 280 km, čo by za normálnych okolností by som možno dal za jeden deň a teraz uvidím, že či budem bojovať, nech to dám za tie 4 dní, alebo či to niekde zbalím, urobím pauzu. Záleží podľa toho, jak sa budem cítiť, čo sa stane dneska. Vtipná bola ešte celkom akcia, keď som hľadal škatulu na zaslanie toho spacáku a karimatky, lebo v obchodoch nemali škatule, že dojde neskorej dodávka, tak som hľadal v smetláku, v papierovom smetláku som hľadal škatule a potom som našiel, ale pokiaľ som tam bol v tom smetláku, som ho musel tak náhnuť, aby som sa dostal k tej škatule od Perzilu. Tak mi spadol tak bicykel brutálne, že sa mi odlomil držák na telefón. Čiže idem tak poloslepo, ale ešte, že mám normálnu navigáciu, tej sa tuším nič nestalo. Dúfam, že aj celkovo bicyklu sa nič nestalo. Vyzerá, že to ide. No a včera dojazd, tu je ešte nejaká pamiatka, a včera dojazd celkom dramatický, bolo potom hore z toho horského prechodu. Strašná búrka, blesky, hromy, silný dážď, dokonca chvíľku rupobytia, ale to som našťastie už bol v civilizácii, že som sa mohol skovať na autobusovej zastávke a potom som došiel taký zlámaný, jak asi ne v živote. No dúfame, že dneska bude všetko lepšie. A aj keď to tak trochu zaujímavé začalo, no ale uvidíme, je 8 hodín, bol som už na pošte, v obchode, všetká hygiena urobené, mám nakúpené, čiže celý deň vlastne sa nemusím zastavovať. No uvidím, jak to pôjde. Čau. Človek trochu osprostitý, keď také na bicykle. Podľa mňa, akože treba to preveriť na Google, komentujte, že podľa mňa mám málo cukru v krvi, preto som osprostený. Hej, napríklad dneska ráno som si dal toto na túto vestu a potom, že je zima, dám si tú bundu. Ja som mal zistrážnú vestu pod bundou, to nemá vôbec žiadny zmysel. No, ale dúfam, že neurobím nejaké úplné blbosti. Čau. No akurát sa nachádzam na predposlednom povinnom úsechu. To znie už celkom pozitívne, aj keď to je ešte 280 km do cieľa, čo je ešte dosť. No ale tento úsek na Polanu s nejakými obkrúkami má iba 71 km, ale 2000 výškových. To je jak z Popradu hore na Gerlach, na bicykli už s tými kilometrami v nohách, ale však nejak to ide, metr za metrom to uberá. A tento úsek na Polánu je hlavne diskutovaný medzi účastníkmi tejto akcie kvôli vraj hustému výskytu medveďov. Tak z času na čas, hlavne keď niečo počujem v lese, zakričím niečo také, aby medvede videli, že ja tu nie som na nejakej tajnej misii niečo im urobiť, že ja tu chcem iba prejsť. No, jak je na tom telo? No ide to. Zadoček naďalej, akože boli, ale oveľa menej, než som čakal. Moje chudáky šlachy sú také nejaké napuchnuté, ale keď idem s môjim úsporným režimom, že na petách a keby tlačím a neťahám nič, tak to nejak ide, meter za metrom.
A celkovo nálada je tiež OK. Ešte trochu mrholí, ale pomaly vychádza slnko. Preto ma tak trochu silnejšie pršalo, ale keď sa to aspoň takto strieda, tak je to fajn. A no čo je stratégia na dnešný deň? Naozaj neviem, že či idem brutál do toho dať 280 za jeden deň, ale s mŕtve výškovými po Polane treba ísť potom ešte nejako skrátko cez les a neviem čo, cez do Novály, Kubín, Polsko a naspäť do Ošťadnice. To je ešte parádny kúsek, ale naozaj tá predstava, že by som dneska potiahol v kuse, je celkom lákavá, lebo som si celkom dobre odpočinul v tej Banskej Bystrici. Nakúpené mám všelijaké kalórie. V podstate sa musím zastavovať iba kvôli vode. Ale na 4. deň s takýmito výškami, výškovými metrami, no nič. Uvidím a rozhodnem okolo 2. 3. asi po obede, že čo urobím. Potom budem vedieť odhadnúť, že jak sa cítim, jak ďaleko som sa dostal a zároveň to ešte není príliš ďaleko niekde si organizovať ubytko. To si človek ešte dokáže dohadnúť s nejakým kódom, jak sa dostať do ubytka. Tak presne jak v tej Banskej Bystrici to bolo super. Ozvem sa zase, keď bude niečo možno zaujímavé. Kameň na kraji cesty. Normálne chránený objekt. Batovský balvan sa to volá. Vlastivedné okienko, konec. Nové v stravovacom repertoári sírovej nite. Tam mi to nepodarilo otvoriť, preto musíme kajvrovať. Tadá! Prosím vás, ak výrobca pozerá tento film, môžete to urobiť tak, aby to je vysilený ultracyklisti dokázali otvoriť v rukavicách mokrých. Iba keby náhodou. Myslím, že nás není tak veľa, ale iba keby to chcete ešte nejak vycibriť. Niekedy je tá štreka taká hociaka, no. Na čo? Treba spomaly dávať pozor. Nerobím nejakú chybu. Niekde v Brne som si rozsekol gumu. Pušu. Ale pokiaľ tu nie je nejaké sklo alebo tak a človek nejde moc rýchlo, tak sa nič nemá stať. Ale aké toto je pekné zelené, je to vidieť na kamere? Neviem, ale vyzerá to v skutočnosti, to vyzerá super. No je to zaujímavé, jak je to energeticky ten človek nadizajnovaný, že jaký pomer uhlohydrátov spaluje a tukov a tak. A pri týchto ultra akciách je zaujímavé, že väčšinou skrz to, že človek nedokáže prijať tak strašne veľa uhlohydrátov, jak spáli, tak telo v podstate spáluje tuky, ale aby dokázalo spáliť tuky, musí mať uhlohydráty. Čiže v nemečtine sa to tak nejak hovorí, že uhlohydráty spálujú tuky. Alebo tuky sa spálujú v ohni uhlohydrátov, tak sa to hovorí. No. Čiže je to totálne zaujímavé a skrz toho má človek nenormálnu baterku. Ja si niekedy hovorím, že jak to vymyslela evolúcia, že naozaj iba ten, čo dokázal pár dní naháňať nejakého mamuta, alebo čo, prežil a našiel si dobrú ženu a tak, mali deti a ich uživil. A tí, čo nedokázali 4 dní naháňať mamuta, tak tí boli chudáci. Ako prežívajú z myši nejakú 1-2 dní, ale mamut je lepší. No, ale čo som chcel ešte povedať k tým tukom a uhlohydrátom, aby nevzniklo nedorozumenie, že kebyže sedí niekto doma, hej, a je tuk, ja neviem, chleba z masu a so škvarkami, tak prosím ma necitovať v zmysle, že tuky treba spalovať v uhlohydrátoch a uhlohydráty sú cukry, čiže na ten masný chleba si dám ešte tortík, dám si nejaký koláčik alebo zalejem to sladkou kolou. To nefunguje. To ide rovno kam? To ide rovno do zásob.
Lebo telo si myslí, to sa mi zíde, keď pôjdem naháňať mamuta. Ale kopec ľudí toho mamuta už v dnešnej dobe nenaháňa. To bolo výživové okienko. Konečne ovce. Doteraz boli furt iba krávy. OK, priznávam malú krizičku. Je to výstup na polanu, dohromady nejakých vyše 800 metrov výškových z Hriňovej dole, čo je peklo. A ten strmák je akože záleží, aké sú tie výškové metre. Ale tieto výškové metre sú, že 10-11% v kuse, bez toho, aby to chvíľu išlo tak a potom tak a tak. A čiže v kuse človek tlačí do pedálov, jak debol, aj na najľahšom prevode. A je to, že akurát tak človek, teda že ja to akurát tak utlačím na taký úsek, to je nejak 5 km takto, hej. Že ja to akurát tak utlačím, čiže je blbé ísť, lebo aj keď idem, ma tak bolia tie achilovky, že to tiež není radosť, čiže ani ísť, ani bicyklovať. Ježiš, no ale metre ubiehajú pomaly, ale asi som v polovici dohromady, áno. A akože ja to žundrem, napriek tomu, že počasie nemôže byť lepšie. Slniečko, zelené, cesta je na novo urobená, čiže ani to sa nemôžem sťažovať. A nie sú tu ani auta, niekedy na tých prechodoch, dneska ešte mám donovali, okolo teba jazdia auta, neviem čo, a tu si sám a vtáčiky a všetko je super vlastne, ale je to zaberák na takú motiváciu, že prečo to robím. A keby sa tie odpovede ešte ťažšie hľadali, než včera v daždi medzi Červeným kameňom a Vršeckým podhradím, kde to bolo až takže smiešne náročné. V tom strmáku vyše 20% dážď všetko. A toto aké by bolo horšie, že je to lepšie s tým počasím. No, zhruba toľko moje aktuálne myšlienky, nemyšlienky. Ježiš. OK, ale aj toto sa skončí. Každá etapa sa niekedy skončí. A to je na tom super. OK, do skorého videnia. Král Polany, 1 km. Vysnívaný. Ježišmaria. Mám toho dosť ľudia. Ja som hovoril o tých veciach, že človek osprostene, neviem, aký obraz teraz, ale vieš, toto bola asi najväčšia blbosť. Som vždycky chcel robiť taký záber, že je kde bicykel okolo kamery, ktorá je na zemi, ne? A aby bol dobrý uhol, tak som to mal podložené kameňom. A potom som sa vrátil pre tú kameru, ne? A že vyhodím ten kameň preč, nech náhodou nejaký cyklista potom neprejde. A teraz počujem, že ten kameň robil nejaký smiešný zvuk. Ja som nevyhodil kameň, ja som vyhodil vonú kameru do zákopu. Ježmaria, no dobré, za chvíľu som hore, všetko bude OK. Horský hotel Polana. Ježiš, 14 som sa sem dlho nasratý, ale sľubujem, ani raz som škaredo nezanadával.
A však som tu dobrovoľne. Ja si za to platím dokonca. No, teraz to ešte iba bude zaujímavé. Toto už písali rovno v briefingu pred tými pretekmi, že človek sa môže vrátiť v podstate to istou cestou dole, a tak nejakým veľkým okruhom sa vrátiť do Banskej Bystrice, alebo to reznúť taďato. To ide sa, že tak nejak 1, 2, 3 kilometre, neviem, takýmito chodníkami. A potom je človek strašne blízko v Banskej Bystrici, akože vzdušnou čárou je Banská Bystrica blízko. Ale na bicykli to je obrovská obkluka. Čiže človek si ušetrí, ja neviem, musím to pozrieť koľko, ale nejakých 20, 30, 40 kilometrov. A samozrejme, kto ma pozná, ktorou cestou idem, dlho alebo s krátkou. To je úplne jasné. To určite bude vtipné. Dúfam, že nerobím ešte väčšiu blbosť, než zahodiť vlastnú kameru. Dobre, čau. Takže naozaj je to dosť vtipné. A som strašne rád, že som poslal ten spacák s karimatkou s jednými kraťasami k mojej mame, k tatikovi, ktorých týmto pozdravujem. Aj kamarátov, že ma tak sledujú cez tracker a spolu so mnou prežívajú túto adventúru, lebo s tými vecami, ja neviem koľko to mohlo byť, ešte kilo, 10 kilo, 20, to sa nezdá, ale to je obrovský rozdiel. Jak by som sa tu s tým štveral, aj ten váh je potom oveľa nejaký nestabilnejší a treba pri balení viacej optimalizovať, tak to je to viacej super. No, takto tu vyzeráme my s týmto bicyklom a tlačíme to hore. Akože videl som pár bicyklistov, že išli tou dlhou štrekou, to istou, ľudnou. Ale myslím, že pár išlo aj hen tak ideme tak. Aspoň je sranda. Keď ma tu vidí medveď, asi si hovorí, že tým ľuďom už naprosto šibe. V tomto prípade asi až tak ďaleko pravda by ani nebol. No dobre, ja si vychutnávam túto zmenu. Aj keď je to také trochu šiši. Ale však chodník ide, navigácia mi tu ide aj tu. Vidím, že máme ešte 400 metrov, teda po tomto stupáku, že to je akože smerom hore. Ešte 21 výškových metrov do kopca a potom uvidím, čo bude ďalej, aká bude tam cesta. Dúfam, že tam nerozflákam koleso niekde na nejakej lesnej ceste. Na to naozaj nemám chuť, ale čo, pôjdem radšej opatrne. A aj keď budem trochu tlačiť, ale tak podľa mňa si ušetrím pár dobrých kilometrov. A už mám aj koncept, čo sa týka dnešného spadia. Akože do začiatku posledného segmentu je to 126 km a to touto skratkou. Hej, čiže je to ešte dosť ďaleko, samozrejme zase nejakých 2000 výškových a posledný segment ja tuším nejakých 70 alebo tak kilometrov s 1000 výškovými a keď to zhruba rozrátam, tak mi to vychádza, že by to malo byť zhruba 11 hodín ešte od teraz ísť. Ale máme, koľko máme? Máme 16 hodín. 16 plus 11, 27, pokiaľ ma všetko nemýli. Čiže to je o 3 ráno by som bol v cieli. Čo není až taká blbosť. O 3 v cieli a potom už človek to má za sebou a môže byť o sebou spokojný. Ale človek nikdy nevie, že jakú habaďúru si tam tí organizátori pripravili, že aký je povrch. Či tam tiež sa nejde zase cez nejaký les, alebo nejaká strašná cesta, nejaké stupáky. Ale môže byť, že to je iba tak, že je na rozlúčku niečo pekné, ľahké, hej. Čiže rozmýšľam tie dve varianty. No, ale potom tá idea, čo mi došla, samozrejme teraz mám obmedzenú inteligenciu. A ak to náhodou niekto pozerá doma nepozná. Ja si uvedom, že robím blbosti, hej. Ale ináč v normálnom živote, akože ja som není úplne na hlavu padnutý, hej. Akože mám momenty a tak, ale som chytrejší než teraz na tejto akcii, lebo hovorím, to musí byť tým cukrom v
v krvi, že človek robí nejaké debilné rozhodnutia. No, ale tá idea, s ktorou som sa potešil, je, že ja si objednám ubytko plus minus tam niekde, kde končí tento tranzit môj 126 km, že viem, že kebyže som rozbitý po nejakých 6 hodinách, čo je tak viac menej už tiež dosť, ne? Od teraz, čiže koľko? 4 plus 6, no, by som bol o 20, by som bol tam. A 4 plus 6 je o 10, no. A že si objednám ubytko a keď sa budem dobre cítiť, tak proste nič, zaplatím ubytko a pofičím ďalej. Čiže dobre mať takú bezpečnostnú sieť, že kebyže to proste nejde, tak mám ubytko a kebyže to ide, tak fičím ďalej. A to je môj plán, z ktorého sa veľmi teším. No uvidím, jak to nakoniec dopadne. No super pekná skrátka, teším sa z nej veľmi. Pekná zmena k tomu asfaltu. Niekedy gal tam, tak je to paráda. No zaujímavé to je. Zaujímavé, že mi sa zdá, že veľa ľudí chce s touto skrátkou, ale keď pozerám na stopy v bahne, tak ich tu až tak veľa nebolo. Ale pozrite, aké to je super pekné tuto. Keby som medveď, tak žijem tu. OK. Vedia, že som tu. A není to pecka? No, to je úplne pecka, takáto zmena. Je ozajská adventúra. Je tu dosť to podmačané, no. Som si nevšimol predtým a už mám vodu v topánke, no čo, ale však to není prvýkrát na tomto výlete. No to je tu jak z rozprávky. Jak to tu je pekné. Len asi človek musí dávať pozor, aby tú reťazku nerozsekol na tých kameňoch. Pozrite, studánka. Pekné to tu je. No ale na jazdenie, na cyklistickom, na cestnom z bicykli žiadna sláva, poviem. No ale niekde to určite sa zmení na normálnu cestu. No situácia taká, že tá vandrovka ide už 40 minút. Trochu dlhšie, než som čakal. Môj kamoš, Maroš, určite sa spozná. Povedal, že klasická palovina. By ma prekvapilo, keby to bola zrazu asfaltka. No ale teraz to vyzerá takto, tak rozmýšľam, že to risknem a opatrne idem po tejto ceste tak. Lebo ináč tu zostanem do noci a tu sa mi nepáči, ani signál tu není. Tak asi to risknem, no nič. No nejakých 400 metrov ďalej, takáto parádna cesta zrazu. I'm the best! A zdá sa, že bez defektu teda. Jak to aktuálne vyzerá, aspoň. Dobre, paráda je to. Ježiš, strašná tam bola zima, som nejaký premrznutý, tak si to vychutnávam slnko. Som tu niekde Kyslíky. A tadiaľ to som už išiel. Dúfam, že som nezadal nejaký blbý cieľ do navigácie. Ale principiálne by to mohlo byť OK. Lebo to je medzi Polanou a Banskou Bystricou, čiže je to OK. Dám si do nočnej montúry už, lebo je strašná zima na nohy aj na ruky. A potom fičíme cez noc. Medveď ma leze dol, slnko svietí, fičím si dole kopčekom, smerom na Banskú Bystricu. Takto by to mohlo ísť stále, aj keď je kosa jak svinia, preto mám túto bundu, čo do minus 5, ale tak ako rád. Ale takto by to mohlo ísť celý čas. Toto by človeko bavilo, no tam sa trápiť hore tými 10-11% na tú polanu, to bolo peklo, ale toto je radosť. Banská Bystrica a idem do Banskej. Ešte som sa chcel hecnúť, že prekročím do Novaly, pokiaľ je aspoň trochu svetla. A išiel som predtým na benzínku, kde som stretol jazdca číslo 73 Pavla, ktorý tam tak zmetene pobehoval. A vravel, že no, jeho nejako tak ako točí a že aj na tom bicykli, že ho tak ako hádže hore-dole a vlastne ho hádzalo hore-dole aj medzi tými regálmi, že ja som bol taký fokus, ja som si išiel proste kúpiť tie džusiky, dal som si megapárek v rohlíku
načapoval vodu a vecko a išiel som ďalej, ale ten Pavel, ten proste tak nejako bezcielne dačo tam jedol, dačo tam tak ako pozeral na regále a potom hovoril, že on ešte ide celú tú trasu dať ako naraz, celú proste až do konca. Už bolo, že 9 hodín a sa stmievala, bola strašná zima, išlo pršať. No a potom niekde ako keby, že odbehol a ja som ako nevedel, čo mám robiť, tak som tam chvíľu ako keby čakal a už som bol ready, tak som si povedal, že idem preč a on stále ako tam niekde asi bol na vecku. A no keď som dorazil na úbytko po prekročení Donovalov, tak som mal vlastne celý čas také výčitky svedomia, že som tam nechal samého, že či tam nezahynie. Že proste ako tak hádzal, či ho nehodí pod kamión proste v tej zime, alebo či nezmrzne, však ako začalo snežiť, takže... No, potom... dlhý výstup na Donovali. Ale tu nám sneží, to sme tiež ešte nemali. Snežík! Dobre, teraz ešte dole do Ružomberka, tam mám ubytko a tam končíme s ňom. Úspech, celkom áno. Prežili sme to, dúfam, že ešte ten zjazd prežijem to ešte vyše 20 km, ale už iba dole kopcom. To bude OK. Ak niekoho zaujíma štreka, tak začínalo to pre mňa v Banskej Bystrici. Najprv to išlo cez taký nejaký hrebeň do Čerína a tam začal ten povinný úsek, tam to išlo krásnou takou dlhšou dolinou a potom aj trochu výškové metre. Veľmi pekne to tam bolo okolo Detvy, to sa mi tam super páčilo. A potom to išlo smerom na Polanu, čo bolo veľké utrpenie, tam bola vtipná celkom tá skratka, kým som sa dostal zase na pôvodnú štreku a naspäť do Banskej Bystrice. Tadiaľ som iba rýchlo prešiel a veľa času som strávil na benzínke pred Donovalmi a sa dosť unavený a taký nejaký nekoncentrovaný. Potom šlapať hore v snehu alebo v snehovej búrke hore na Donovali a potom dole zase smerom na Ružomberok, kde som mal ubytko.